Vítam vás na stránke autistickecentrum.sk. Predchádzajúce videá sa venovali najčastejším príznakom autizmu u dospelých v oblasti komunikácie, sociálnych zručností, stereotypných prejavov, rutín a rituálov. Pre túto diagnózu sú však neodmysliteľne charakteristické aj ťažkosti v oblasti senzorického spracovania zmyslových podnetov, ako aj zúžený okruh záujmov. Príznaky autizmu, ktoré sa stávajú zrejmými v dospelosti, nie sú kvalitatívne odlišné od príznakov v detskom veku, bývajú však jemnejšie a ťažšie postrehnuteľné. U dospelých sa ťažkosti v komunikácii prejavujú výraznejšie najmä v sociálnom kontexte, zatiaľ čo rečové schopnosti môžu byť relatívne zachované. Aj preto môže zostať diagnóza až do dospelosti, tak povediac, skrytá. Mnohí dospelí s autizmom sa venujú úzko špecializovaným témam, často na vysokoodbornej úrovni, a dosahujú pozoruhodné výsledky v oblasti vedy či techniky, vďaka svojim kognitívnym schopnostiam a pozornosti k detailom. Zároveň však môžu čeliť ťažkostiam v iných oblastiach života, napríklad v sociálnych vzťahoch. Preto často vyhľadávajú rutinu a jasnú štruktúru, ktoré im pomáhajú zvládať každodenné výzvy. Ďalšou významnou výzvou je senzorická citlivosť, ktorá môže zásadne ovplyvňovať každodenný život, či už ide o zvuky, svetlo, dotyky, vône alebo chute. Senzorická citlivosť, ktorá sa vyskytuje u detí aj u dospelých s poruchou autistického spektra, sa často spája s poruchou senzorickej integrácie. Rôzne štúdie naznačujú, že približne 5% detí v predškolskom veku vykazuje prejavy tejto poruchy. V populácii s poruchou autistického spektra je však tento podiel výrazne vyšší, až okolo 95%, čo poukazuje na silnú súvislosť medzi senzorickým spracovaním a autistickým profilom. Treba však zdôrazniť, že nie každý, kto má poruchu senzorickej integrácie, má zároveň aj poruchu autistického spektra. Porucha senzorickej integrácie sa prejavuje buď nadmernou citlivosťou, hypersenzitivitou, alebo nedostatočnou citlivosťou, hyposenzitivitou na zmyslové podnety. Môže sa tiež objaviť ťažkosť so spracovaním podnetov z viacerých zmyslov súčasne. Hypo alebo hypersenzitivita môže byť úzko špecifická, napríklad len na zvuky či dotyky, alebo situačná, čo znamená, že sa prejavuje iba v určitých prostrediach či kontextoch. Niektoré osoby môžu mať zhoršené vizuálne vnímanie hĺbky, čo sa prejavuje ťažkosťami pri chytaní a hádzaní predmetov, zvýšenou nemotornosťou či problémami s koordináciou pohybov. Pri hypersenzitivite sa môže objaviť skreslené vizuálne vnímanie. Objekty alebo intenzívne svetlo môžu pôsobiť, ako by sa pohybovali, poskakovali alebo boli nestabilné, čo môže narúšať orientáciu v priestore. Hyposenzitivita sluchového vnímania sa môže prejavovať minimálnou alebo úplnou absenciou reakcie na určité zvuky, vrátane ľudského hlasu či varovných signálov. Naopak, hypersenzitivita sluchového vnímania sa môže prejavovať mimoriadnou citlivosťou na zvuky, ktoré sú vnímané ako zosilnené, akoby cez zosilňovač. Niektoré osoby môžu napríklad počuť rozhovor aj z veľkej vzdialenosti. Často sa u nich vyskytuje aj problém s filtrovaním zvukovej kulisy, teda ťažkosti s rozlíšením konkrétneho hlasu v prostredí s viacerými zdrojmi hluku. Hyposenzitivita hmatového vnímania sa môže prejavovať preferovaním silného objatia alebo pevného podania ruky. U väčšiny osôb s autizmom sa však častejšie vyskytuje hypersenzitivita a preto môžu byť dotyky pre nich nepríjemné až bolestivé. Aj jemný fyzický kontakt môže vyvolať silnú obrannú reakciu a preto sa mu často vyhýbajú. Mohla by som pokračovať veľmi dlho vo vymenovávaní hypo- alebo hypersenzitívnych senzorických reakcií u osôb s autizmom, pretože koľko osôb, toľko jedinečných reakcií. Oveľa dôležitejšie je však zdôrazniť, že pre rodinných príslušníkov, učiteľov, spolužiakov, odborný personál v zariadeniach, ako aj pre kolegov, je kľúčové porozumieť tomu, ako daná osoba spracováva zmyslové vnemy. Pre úspešnú integráciu a harmonické spolunažívanie je nevyhnutné, aby okolie dokázalo identifikovať podnety, ktoré danú osobu rozptyľujú alebo preťažujú, vedelo rozpoznať, ktoré zmyslové kanály môže v danom momente efektívne využívať na spracovanie informácií a zároveň porozumelo správaniu, ktoré môže byť výsledkom odlišného senzorického spracovania, nie úmyselného odporu či nezdvorilosti. Senzorická citlivosť, rovnako ako obmedzený okruh záujmov,
významne ovplyvňuje správanie osoby s autizmom a reakcie jej okolia. Každý človek má svoje záujmy. Samotná intenzívna záľuba však neznamená, že ide o poruchu autistického spektra. Osoba s autizmom však často prepája detaily každodenného života so svojím špecifickým záujmom a interpretuje ich cez jeho optiku. Napríklad, ak sa niekto zaujíma o psy, v konverzácii sa môže opakovane vracať k tejto téme, aj keď pôvodne išlo o úplne inú udalosť či obsah. Obmedzený okruh záujmov, respektíve zameriavanie sa na detaily, môže byť pre osobu jednoduchší a príjemnejší než spracovanie celého komplexného obrazu. Tento spôsob vnímania môže ovplyvniť schopnosť porozumieť širšiemu kontextu vizuálnej scény alebo iných obsahov. Aj táto forma senzorickej citlivosti môže stáť za vášnivým zameraním sa na jednu tému, zatiaľ čo iné oblasti zostávajú mimo záujmu. Intenzívne záujmy však môžu priniesť aj výrazné výhody. Osoby s autizmom často nadobúdajú hlboké a detailné znalosti vo svojich oblastiach záujmu, čo im môže pomáhať dosahovať úspechy v pracovnom živote. Pracovná úspešnosť je však len jedným z aspektov plnohodnotného a vyrovnaného života. Preto je rovnako dôležité posilňovať kompetencie dospelých s autizmom v oblasti sociálnych vzťahov, kognitívnych zručností aj emočnej inteligencie. Rozvoj sociálnych zručností je nevyhnutný, pretože tieto zručnosti pomáhajú pri vytváraní a udržiavaní vzťahov. Pri budovaní sociálnych väzieb je dôležité rozvíjať komunikačné schopnosti, ktoré podporujú vyjadrovanie vlastných myšlienok a porozumenie zámerom druhých. Rozvoj sociálnych zručností prebieha často v rámci terapie, kde je možné ich precvičovať cez modelové situácie. Rozvoj kognitívnych zručností je rovnako podstatný, pretože ovplyvňuje schopnosť riešiť problémy a prijímať rozhodnutia. Dospelí s autizmom často disponujú výnimočnými kognitívnymi schopnosťami, avšak kvôli ťažkostiam v sociálnych interakciách sa tieto schopnosti nemusia vždy naplno prejaviť. Programy zamerané na rozvoj kognitívnych zručností, napríklad logické hry, simulačné cvičenia či skupinové aktivity, môžu podporiť ich ďalší rozvoj. Rozvoj emočnej inteligencie je tiež zásadný. Emočná inteligencia umožňuje lepšie porozumieť vlastným emóciám aj pocitom druhých, čo je nevyhnutné pre úspešné zvládanie sociálnych vzťahov. Programy zamerané na rozvoj emočnej inteligencie, ako sú rolové hry, sociálne príbehy či cvičenia na vyjadrovanie emócií, môžu pomôcť dospelým s autizmom posilniť vzťahy a znížiť pocity úzkosti. Každý človek je jedinečný, so svojimi silnými stránkami aj výzvami. Najdôležitejšie je, aby bol prijatý s porozumením a rešpektom. Len v takomto prostredí môže naplno rozvinúť svoj potenciál a viesť vyrovnaný, spokojný život. Ďakujem vám za pozornosť.